Čo sa týka samotnej výbavy v člne a veci, ktoré by tam nemali chýbať, tak pripravil som niekoľko takých, ktoré mám v člne vždy. Samozrejme, že tá výbava sa môže líšiť a môžete si tam pridať veci, ktoré sa vám hodia, ale sú veci, ktoré tam jednoducho musia byť, pokiaľ chcete byť pri love na veľkej priehrade úspešný a pri zdoľovaní ščelna a fungovaní vôbec v lodi. Prvú vec, ktorú vám ukážem, je kotvička. Je to po domácky robená kotvička, sú obchody, kde viete kotvičky kúpiť, ale v dnešnej dobe už trošku zručnejší človek so zváračkou dokáže takú kotvičku vyrobiť. A my máme našťastie kamoša, ktorý sa nám o tieto veci stará, takže ak nám niečo vypadne alebo otrhnem kotvičku čokoľvek, tak mu dvihnem telefón a urobí mi nové. Táto kotvička váži do kila. Mám na špuľke šnúru dosť dlhú, aby som vedel aj na väčšiu vzdialenosť ťahať za sebou tú kotvu, aby som proste tú šnúru našiel čo najjednoduchšie. A vzhľadom k tomu, že sa často stáva, že zostaneš niekde so šnúrou visieť, alebo ryba ti ju odreže, alebo sa ti niekde zaštrikuje, tak kotvička je nevyhnutná súčasť výbavy člna, pokiaľ chceš byť pri, nazvem to love z lode, ale nemyslím ako love z lode, ale proste pri zdoľovaní člna a chytaní ščelna úspešný, tak kotvička tam jednoznačne chýbať nesmie a je to jedna z najdôležitejších vecí, ktoré v člne budeš mať. Druhá vec, ktorú tu mám, je háčko. Háčko môžeš poznať z revírov aj menších. Často sa používa na označovanie lovných miest. Keď si prídeš na nejaké nové miesto, začneš si sonarovať fleky a nájdeš nejaké zaujímavé miesto, tak si tam jednoducho vyhodíš háčko a sonaruješ si ďalej a keď máš zmapované svoje miesto, tak si miesta, ktoré si vyberieš na lov, nahradíš buď klasickou bojkou, alebo si ich uložíš do GPS-ka, kde budeš chytať, ale na rýchle označenie lovného miesta je to skvelá vec. A my to využívame ani nie tak na označovanie miest, ako na miesta, keď napríklad stačaš šnúru, ideš pre rybu a visíš na nejakej prekážke a na mieste to odrežeš. Hej, to sa niekedy stane, že ešte skôr ako sa stihneš do tej šnúry nejako vážnejšie oprieť, tak tú šnúru odrežeš. A vyhodíš si tam háčko, aby si aspoň orientačne vedel, že kde sa to stalo, aby si mohol kotvičkovať a prípadne tú šnúru nájsť. V rebríčku alebo tak, pri tom hodnotení od 1 10 by som povedal, že dôležitosť háčka v člne je tak 8 a veľmi oceníš, keď ho budeš mať. Nevravím, že sa bez neho nezaobídeš, ale určite ti veľmi pomôže. Keď hovorím o kotvičkovaní, a toto je vychytávka, nestretol som sa s tým, že by to niekto niekde hovoril alebo že by mňa to niekto učil, to vôbec. Je to vlastnými skúsenostiami vychytané. Keď sa ti stane, že odrežeš šnúru, tak ju môžeš kotvičkovať rôznymi spôsobmi a na rôznych miestach. A keď tú šnúru vykotvičkuješ, potrebuješ sa dostať na jej koniec, tam, kde bola odrezaná, aby si ju vedel znova naviazať a pokračovať ďalej za tou rybou. A dajme tomu, keď ju nekotvičkuješ priamo v mieste, kde si ju odrezal, ale ja neviem, posunieš sa o 50, 100, 150 metrov ďalej, aby si tú šnúru našiel. Teraz šnúru vykotvičkuješ a potrebuješ sa vrátiť naspäť tam, kde končí, tak si ju nebudeš púšťať cez ruky, že dajme tomu zaradíš rýchlosť na motore a teraz pomaličky ideš a cez ruky si púšťaš šnúru, ale jednoduchšie je tú šnúru dať na prázdnu špuľku, šnúra ti ide dádiaľ a ty sa vlastne po tej špuľke posúvaš bez toho, aby ti to rezalo ruky, aby si to musel nejak vážne riešiť. Jednoducho podržíš si tú špuľku a ona za teba urobí všetku robotu, dostaneš sa na koniec šnúry, tam si to naviažeš a pokračuješ ďalej. Vychytávka. Mám tu krabičku, takzvanú krabičku záchrany, ale sú v nej len fakt akože nevyhnutné veci. Ihla na napichovanie boilies, mám tu nejaké bročky, nejaké drobnosti, zarážky a pílnik, pretože ja nie som z tých, ktorí menia montáž po každej rybe, ani
ani nemením tie gule nejak často, proste kým držia na montáži a fungujú mi, pracujú, tak ich používam. Ale stáva sa, že opakovaným používaním tej istej montáže sa hačík otupí, alebo trafíš nejaký kameň, lovia mi tu dravce, trafíš nejaký kameň, niečo proste na tom dne a stúpiš si hrot hačíka, tak aby som nemusel vymieňať montáž, nosím pilníček stále so sebou, prebehnem si ten háčik, vyostrím ho a znova ho používam ďalej. V podstate používam montáže dovtedy, kým sa im niečo nestane a vtedy montáž mením. Zlatá vec. Keď rozprávame o tom, že chytáme ryby z člna, stáva sa, že zdoláš rybu, ktorú so sebou neberieš na breh a púšťaš ju priamo pri člne. V takom prípade je dobré mať so sebou nejaký kliník, ktorým tú rybu ošetríš priamo v lodi a tak ju pustíš. Či má nejakú ránu v tlame, alebo nájdeš poranenia iné na tele niekde, tak nemusíš tú rybu so sebou ťahať z vody na breh, kde ju ošetríš a znova ju pustíš, ale vieš to spraviť priamo v člne, rýchlo, bez toho, že by si ju nejak trapil. Odporúčam toto so sebou v člne vždycky mať, aby si tej rybe vedel aspoň ako tak pomôcť. Veľmi dôležitá vec pri love na veľkých priehradách je táto malá vec. A to je ručné GPS-ko. Jednak my ho používame na označovanie lovných miest a v podstate nepoužívame bojky, ale chytáme len pomocou GPS-ka. Ale pokiaľ by si aj používal bojky, môže sa ti stať, hlavne v tomto jesennom období, že nevieš, kde si. To sa stáva vtedy, keď sadne hmla. A nie je nič nezvyčajné, že v jeseni máš na priehradách takú hmlu, že nevidíš proste 10-15 metrov od seba. Stane sa ti, že pôjdeš po rybu, dojdeš k bojke alebo proste k miestu, kde chytáš rybu, zdoláš a nemáš šajnu, ktorým smerom si otočený a ktorým smerom je breh, ktorým smerom je tvoje lovné miesto. Jednoducho z tej vody sa nevrátiš, respektíve môžeš sa otočiť. Predstav si, že máš pozdĺžnú priehradu a teraz otočíš sa nesprávnym smerom a môže sa ti stať, že sa vyberieš pozdĺž tej priehrady niekde na úplne inú stranu a pôjdeš niekoľko kilometrov po vode, kým sa dostaneš na nejaký breh. A samozrejme s prútom to nedáš, lebo teraz položíš a kde sa vyberieš. Na to je skvelá vec GPS-ko. Na brehu máme uložený bod, kde chytáme, keď zdoláš rybu, položíš montáž, označíš si bod na brehu a vráciaš sa pomocou toho GPS-ka priamo na svoje lovné miesto, nemusíš sa bať, že sa na tej vode strátiš. Úžasná vec a pokiaľ to myslíš naozaj vážne a chceš chodiť k vode aj v jeseni, tak bez tohto by som vôbec na priehradu nevyrážal. Vec, ktorú tu nemám, ale do člna jednoznačne patrí, je sonár. A tomu sa až tak venovať nechcem, pretože v dnešnej dobe je tých sonárov také množstvo a majú tak rôznorodé funkcie. Niekto si potrpí na kvalitnejších sonároch, niekto nepotrebuje až taký kvalitný sonár. My sami máme sonár, ktorý len vykresľuje dno, nie žiadny špičkový moderný sonár, ktorý vám ukazuje, že sonáruje do strán alebo nejaké 3D vykresľovania a podobne. Nám ukazuje len dno a všetko ostatné si riešime následne potom už či vyťukávaním alebo inými spôsobmi, ale my máme sonár taký, niekto má obrazovku obrovskú, s 2 baterkami chodí, aby mu to proste utiahlo. Možností je veľa. Stačí vám povedať, že proste ak chcete chytať na veľkých priehradách, tak sonár potrebujete, aby ste si našli nejaké zaujímavosti na dne a vybrali si tie lovné miesta, tie práve pre vás a na nich chytali. Takže nemám ho tu, ale sonár áno. A predposledná vec, ktorú vám ukážem, je podberák. A je nepodstatné, akej značky podberák. Podstatné je, alebo teda podstatné, mnou vyskúšané. Odporúčam podberák s pevnou hlavou, s pevnou obručou. Nie trojholník, ktorý má len 2 ramená, ale odporúčam pevnú obruč. Primárne tieto podberáky sú určené na lov v prekážkach v podobe tráv, šachorov a podobne.
aby ste vedeli, ja neviem, v prípade, že vám ryba zájde do šachora, aby ste ju tam vedeli proste podobrať bez toho, aby sa vám nejak podberák ohýbal a podobne. Ale ja som mu našiel uplatnenie práve tu, aj keď chytám na otvorenej vode, pretože sa vám často stane, že budete zdolávať pri zhoršených poveternostných podmienkach, budú veľké vlny, bude vám narábať s člnom a nemáte veľa času na to, aby ste podobrali rybu. A sám som zažil, keď som mal ešte podberák klasický dvojramenný, ktorý má vpredu len sieťku. Ten podberák má tendenciu sa vám stiahnuť po vlnách a teraz ryba vám ľahne na hladinu, vy pod neho ten podberák dáte, ale on sa vlastne zloží za rovno s hladinou a ťažko sa vám tá ryba podoberá. Neviem, že sa nedá podobrať. Nevravím, že keď budete mať taký podberák, že nedokážete s ním chytať, to v žiadnom prípade. Dávam vám odporúčanie, ako to urobiť čo najlepšie a čomu sa vyhnúť. Ja napríklad, keď som začínal chytať na priehradách, tak som si kúpil práve taký podberák. Nikto mi nepovedal, že lepšie by bolo, keby som mal s pevnou obručou. A ja vám to hovorím práve preto, lebo sa mi to osvedčilo a v podstate ty, keď vezmeš ten podberák, máš veľké vlny a urobíš tento pohyb, on ti takto zostane. Nijak sa ti neskladá, sieťka sa ti tu nepotlačí nič, jednoducho ten tvar je istý a ty jednoducho tú rybu si nasmeruješ do toho podberáku a vlny ti urobia toto, ty tú rybu tam jednoducho nasunieš a dokážeš ju bez problémov podobrať, takže kvôli tomu pevná obruč. No a posledná, ale najdôležitejšia vec, naozaj najdôležitejšia vec, ktorá v člne byť musí, je podložka. My máme v člne tak veľkú podložku, že mi tam zavádzia a zobral som si veľmi veľa miesta z toho priestoru, ktorý v člne mám. Napriek tomu tú podložku v tom člne nosím, lebo je pre mňa o mnoho dôležitejšie, aby bola tá ryba, ktorú zdolám a dám ju do člna v bezpečí, ako to, aby ja som tam mal komfort a mohol sa tam slobodne pohybovať a proste mohol skákať po člne, behať a to. Stretol som sa s názormi, že ja až také veľké ryby nechytám, ja nepotrebujem takú výbavu a neviem čo. Ja mám často veci predimenzované, nie preto, že také ryby chytám, ale preto, že všetko nastavujeme tomu, aby sme také ryby skôr či neskôr chytili a keď sa ti to aj náhodou podarí, tak na to musíš mať výbavu, aby si tej rybe nejako neublížil. Často sa stretávame s tým, že ryby, ktoré zdolávame, majú poobijané žiabre. Tuto na oboch stranách na žiabrách vidíš vyblednuté časti, poškodenú kožu a podobne. Je to spôsobené tým, že človek chytí rybu, dajú do člna, ryba sa tam začne trepať, obúchať si hlavu o hlavičku a potom ju nejakým spôsobom akože zdokumentuje, pustí, hej, a tá ryba sa potom z toho má nejako spamätávať. Preto je dôležité, aby podložka, ktorú budeš mať, bola zatváracia. To znamená, rybu dáš do podložky, zatvoríš podložku, tá ryba, aj keď sa ti trepe, tak je proste vo vnútri stále v bezpečí. Máš hrubý madrac, hrubé steny, žiadne plachty, žiadne neviem čo. V rybárskom poriadku nie je napísané, ako má vyzerať podložka. To nie je o tom. To vôbec nie je o tom, ako má vyzerať podložka. Je to o tom, že buď normálny a keď sa zameriavame na lov veľkých kaprov, tak sa starajme o to, aby aj po našom zdokumentovaní a pustení tá ryba bola stále zdravá a minimálne v takej kondícii, ako bola, keď som ju chytil, a aby na tom teda nebola v žiadnom prípade horšie. Okay? Kvôli tomu podložka čo najmäkšia, bezpečná, zatváracia, jednoducho v tom člne ryba musí byť safe. Ja neviem, keď chytáš na 700 metroch, chytíš rybu, dáš ju do podložky, zatvoríš ju a ideš na breh, chvíľu to trvá, a aby sa tá ryba proste v tom člne nejako nepoškodila ešte skôr, ako vôbec dojdeš na breh. Okay? Niekto používa dve podložky, niekto používa jednu podložku, to nie je podstatné. Ja momentálne mám jednu podložku na brehu, jednu podložku mám v člne, túto, ale dá sa to robiť tak, že rybu dáš do podložky v člne a tú podložku potom z rybou vezmeš a prídeš si rybu zdokumentovať na breh. To je úplne jedno. Dôležité je, aby tá ryba bola vždy v bezpečí. OK? Toľko asi k výbave v člne.
a pustíme sa do ďalšej témy.